Ahoj, pekné dievča. Hovorí so mnou, je taký pekný, jeho chvost je taký super, chcem, aby sme boli spolu, počkaj, máš nohy, žiadny chvost. Také dievča nepotrebujem, vráť sa, keď budeš mať chvost, ako to? Ach, správne, stanem sa morskou pannou. Všetko, čo potrebujem, je chvost. Ale ako ho získam? Ryby jedia červy, takže musím jesť červy. Potom chvost dorastie sám. Fuj, to je hrozné. Nechcem to jesť. Ach, Tiffany, čo robíš? Prestaň. Čo ješ, červy? Chcem sa stať morskou pannou. Majú ryby a chvost. Babička, pomôž mi. Takto sa to jednoducho vyrieši. Prečítajme si v časopise, ako z teba urobiť morskú pannu. Kde by sme mali začať? Akou morskou pannou sa chceš stať? Vyber si jednu. Každý tu je taký odlišný a krásny. Chcem byť tou morskou pannou. Výborná voľba. Tak poďme začať. Začneme s chvostom. Ušijem ti ho. Toto je môj šiací stroj a potrebujem modrú látku. Neviem si, čo das môj Tiffany, už si prišla na to, ako si ozdobíš chvost? Ozdobiť? Áno, s týmto. Dobre. Nechaj ma pridať tieto perly na tvoj chvost. Vyzerá to tak krásne. Tvoj chvost bude určite najkrajší zo všetkých. Teraz pridajme niečo iné. Viac? Ani neviem. Trblietky? Sú krásne. Môj chvost sa s nimi bude nádherne lesknúť. Och, nie. Tiffany, teraz som celá pokrytá trblietkami. Poď preč a neobťažuj ma. Potrebujem dokončiť tvoj chvost v pokoji. Posyp ho trblietkami. Rozlož všetko rovnomerne, aby chvost krásne žiaril. Teraz, presne tak. A samozrejme, musíme ozdobiť opasok aj perlou. Hotovo! Wow! Ďakujem, babka. Je to tak krásne. Och, môj chrbát. Tiffany, prečo tak silno stláčaš? Pomôž mi to narovnať. Čo robiť? Skúsme to udrieť chvostom. Fungovalo to. Úžasné. Áno, ale mať len chvost nestačí. Určite je potrebné ešte niečo iné. Moja morská panna má krásny vrch. A ja to potrebujem. V mojom akváriu sú mušle. Vezmem jeden. Vlastne dva. Skvelé. Dobre. Au. Prečo si ma uhryzla? Môj prst. Ryba ma uhryzla. Wow. Ocitla som sa v akváriu. Aké super. Wow. Našla som truhlicu s pokladom. Musím sa pozrieť, čo je vo vnútri. Dobre. Wow, toľko krásnych šperkov. Nie je možné. Šrálo, zožerie ma. Ach, to je nechutné. A tiež to smrdí. Fuj, choď preč. Fungovalo to. Musím však pozbierať poklady. Počkať, už nie som v akváriu, ale stále nemám na sebe šperky, tak si nejaké vezmem. Wow, a pozri na môj nový top s novými ozdobami. Wow, vyzerám presne ako morská panna. Ale jediná vec, ktorá chýba, je, že nemám upravené vlasy. Nechám si vybrať fén. Áno, to urobím najprv a samozrejme potrebujem nejaké cukríky, nerds, červené. Dáme ich do sušiča vlasov a teraz ho zapneme, aby sme ho nasmerovali na vlasy. A zmenilo sa to na červené. Och nie, mám na tvári nejaké cukríke. Musím sa ich zbavať. Čo to je? Nechaj ma nad tým premýšľať. Viem, ako ťa vyliečiť. Urobme malú injekciu. Nie injekciu. Netreba. Tiffany, neutekaj. Musíš byť ošetrená.
Babi, počkaj chvíľu. To sú cukríky. Vidíš? Skús sama. Máš pravdu. Voňajú ako cukríky. A sú to cukríky. Mám ich rád. Nechaj ma ich všetky zjesť. Tak chutné. To je všetko. Si vyliečená. Keďže sme sa zbavili tých sladkostí na mojej tvári, poďme si upraviť vlasy. Chcem krásne kúčery. Skvelé. Teraz to urobím presne tak a počkám chvíľu. Wow, pozri na tie kučery. Samozrejme, nezabudni na make-up. Pozrime sa. Prišla som s nápadom, že chcem krásny make-up. Začníme s očnými tieňmi. Trochu rúžového očného tieňa sem. Hodí sa mi to. Teraz nakreslíme rybí chvost na viečka. Skvelé. Dobre, je to také krásne. Teraz namaľujeme naše myhalnice. Presne tak. Vyzerá to tak žiarivo. Ďalej si nanesiem rúž. Určite dostanem bosk od morského muža s takými perami. Teraz pridajme na tvár nejaké kamienky. Sú také lesklé ako čerstvé kvapky vody. Wow. Čo je to? Červík? Odkiaľ sa vzal? Chystám sa chytiť veľkú rybu. Tu je morská panna. Nikto mi neveril, ale našiel som ju. Teraz si celá moja. Mám ťa. Ach, pomoc! Rybár ma chytil. Ako sa opovažuješ chytiť morskú pannu, človek? Vypadni odtiaľto. Si taký milý. Zachránil si ma. Musím ti dať pusu, môj krásny hrdina. Počkaj, urobil si úlohy? Nie, tak si vezmi učebnicu do rúk a potom bosky. Ach, nenávidím robiť úlohy. Počkám ťa tu. Určite sa čoskoro uvidíme. Naozaj? Čoskoro sa uvidíme, moja láska. Ahoj. Páčilo sa vám naše video? Tak neváhajte a stlačte tlačidlo páči sa mi a prihláste sa na odber nášho kanála. Uvidíme sa neskôr.